Dneska Velké Karlovice, venkovní zápas, vezeme bodík. Pojďme to nějak zhodnotit. Tak ťažký zápas, bojovný zápas. Myslím si, málo fotbalových vecí na jednej a na druhej strane. Ako na tomto ihrisku sa nedal hrať fotbal. Nezávidel som chalanom hrať tento zápas, lebo nemohli hrať to, čo vedia, ten kombinačný fotbal technicky. Čiže, ale dokázali sa prispôsobiť terénu, superovi, a odbojovali to a myslím, že remíza bola spravodlivá. Dneska si ani jeden tým nevytvořil žiadnu golovou šanci vyloženou. Tak Karlovice 10. bránia, takisto keď majú získajú lobnu, tak kopnú dopredu, čiže tam bol absolútne žiadna medzihra. A nám sa ťažko presadzovalo do husteného priestoru a tam jedine sme mohli dať gol zo štandariek, čo sme si povedali. Ale tak hovorím, ja si myslím, že tá remíza spravodlivá. Na konci zápasu bol vyloučený Marek Chovanec. Bolo to tam daleko ode mne, takže nemôžu to nejak hodnotiť. Vy ste bol blízko, co na to říkáte? Tak predtým bol jednoznačný faul na Marka, ako nechcem ho omlúvať, mal to spraviť, myslím si, červenú zaslúžene dostal, lebo trafil ho, ale hovorím, tam bol dva razy ho trafil cez nohy, ale tak hovorím skráda, ale tak dúfam, že sa poučí a že druhý raz to nespraví. Máme za sebou poslední 4 zápasy, ani jedno sme neprohráli, to není zase tak špatné. Tak ale nie, ja si tiež myslím, že nie je to špatné. Minulý zápas s Fridlandom, takisto vynikajúci zápas, teraz hovorím, chalani už dokážu sa prispôsobiť aj terénu, aj superovi, lebo tu keby sme chceli hrať technický futbal, tak nemáme šancu. Čiže ja som rád, no, ja by som bol rád teraz, aby to vyvrcholilo s tými novými senami, aby sme dokázali dobrý zápas odohrať a víťazili. Tak jo, tréner, ďakujeme. A ja ďakujem. Takže u kamery zdravím našeho obránce, Lukana Martinku. Ahoj. Lukine, poď to nejak zhodnotiť dnešný zápas z pohľadu ako tvojej pozície obránce. Tak zápas byl těžký, byl těžký terén, malé hřiště, soupeř byl důrazný. Bylo to spíš taková antifotbal, než nešlo tady hrát technicky. A byl těžký zápas, myslím, že remíza je spravedlivá, nikdo neměl nějakou vyloženou šanci. Poslední dobou obrana nedostává moc branek, to je pro vás docela pěkná vizitka. Jo, tak jsme za to rádi, že nedostáváme góly a snad to bude tak pokračovat. No. Marek Chovanec, červená karta, jak jste viděl ty? Tak já jsem to viděl zblízka, tam byl předtím na Máru faul a měl být proti opisklý faul, ale Mara to neustál, myslím, to byl skrada. Hloupost, no. Teďka máme doma domácí zápas, nové sady, které vedou divizi. Jak se na ně připravíme? Tak já si myslím, že se připravíme na každý jiný zápas, že nebudem to asi nějak víc řešit, kolikrát jsou v tabulce. Tak jo, Luky, jo, díky. Díky.